Áno, určite rozhodne ju máme všetci. Každý jeden z nás je vlastne napojený, nazvime to na zdroj nejakej energie, nejakej životnej energie. A záleží len na nás, ako s ňou pracujeme a do akej miery ju cítime. Keď si dovolíme sa tomu otvoriť, tak ona sa tak z toho maličkého prúdiku sa krásne otvára a tým sa potom mení aj náš život. CAP je skrátka pre Kundalini Activation Process. To znamená, že je to nejaký aktivačný proces. Nie je to samotné prebudenie Kundalini energie, teda životnej energie, ale je to počiatok vlastne prebúdzania tejto Kundalini energie. Je to prenos energie, to znamená, že človek, ktorý príde na CAP, tak si len láhne na podložku a prijíma túto energiu. On v zásade nemusí robiť nič. Jediné, čo tak je dôležité, aby sa čo najviac snažil dostať zo svojej mysle a aby ho jeho myšlienky nedržali práve od toho vnútorného sveta, ktorý sa nachádza teda trošku nižšie v tom srdci a vlastne len prijíma túto energiu. Je to veľmi jednoduché. Áno, je vhodný viac menej pre každého a v podstate jedinou takou výnimkou sú tehotné ženy v 3. trimestri. A ešte sa neodporúča ľuďom, ktorí majú nejaké poruchy osobnosti, napríklad bipolárna porucha, schizofrénia a podobne. Človek sa nemusí nejako extra pripravovať na tento proces. Jediné, čo odporúčam, je tak 2-3 hodinky pred samotnou aktiváciou buď nejesť vôbec, úplne najlepšie je nalačno, alebo len nejaké veľmi ľahké jedlá, aby sa vlastne nezaťažil žalúdok, aby všetka tá energia nešla na spracovanie vlastne toho jedla. A nepiť alkohol, žiadne drogy samozrejme predtým a to je asi všetko. Po tejto aktivácii ľudia zažívajú veľmi často hlboký pokoj, hlboké prijatie vlastne toho, čo sa v živote deje, aj porozumenie toho, čo sa deje v tom živote. A na druhej strane môže to priniesť aj trošku takú búrku do života, ale nechcem nikoho strašiť, pretože je to len súčasťou procesu a ten, kto už možno si prešiel nejakými rôznymi druhmi iných liečení energetických, tak vlastne pri každom jednom, či je to theta healing, či je to holotropné dýchanie, možno nejaké reiki, vždycky ide o uvoľňovanie vlastne tých ťažkých, ťaživých emócií, ktoré sú v nás zablokované a pod vplyvom tejto energie sa tieto bloky vlastne uvoľňujú. Čiže môže byť, že aj nasledujúce dni prídu nejaké emócie, nejaký pláč, možno nejaký hnev, ale nie je to naozaj nič, čo by niekomu mohlo ublížiť. Práve naopak sa to tam uvoľňuje. Pod vplyvom tejto energie vidíme našu vnútornú pravdu. To znamená, že keď sa dostaneme do nejakej situácie, my zrazu cítime, čo je správne, čo by sme mali urobiť, či je to pre nás vhodné alebo nie, či je to miesto, kde máme byť alebo nemáme byť. Čiže tá naša vnútorná aktivácia a naša vnútorná intuícia sa aktivuje. Je tu veľké riziko a to je rovnováha v živote. Pokoj, naozaj hlboký pokoj, až sa môžeme dostať vlastne do neduálneho stavu vedomia, čo znamená, že sa dostávame akoby poza naše emócie, to znamená tam, kde nie je dobré, zlé, pekné, škaredé, príjemné, nepríjemné, ale je tam také nič, taký stav ničoty, ktorý pretrváva niekedy niekoľko dní a je to vlastne v zen buddhizme nazývame tento stav, teda zen. A takže toto je také veľké riziko, ale inak naozaj tu žiadne rizika nie sú. Ohlasy ľudí sú veľmi zaujímavé, každý reaguje na túto energiu inak. Od naozaj veľmi krásnych správ, ktoré mi chodia spätne od klientov, že sa cítia naozaj uvoľnenie, že zrazu rozumejú sami sebe, že majú chuť sa smiať, že zrazu akoby nachádzajú ten zmysel svojho života. A mám klientku, ktorá objavila svoje vnútorné dary vďaka tejto energii a je z toho až taká
prekvapená, že čo všetko ona dokáže cítiť, vidieť, robiť vlastne aj s energiou a podobne, lebo tiež pracuje s ľuďmi. A potom samozrejme reagujú aj tak, že zdieľajú práve tie rôzne procesy, ktoré sa v nich dejú. Či je to uvoľňovanie práve nejakého smútku, nejakej emočnej bolesti, nejakých strachov a podobne. Ale naozaj by som chcela ešte raz zdôrazniť, že nie je to nič nebezpečné, len je to súčasťou vlastne toho procesu. K tomuto poslaniu som sa dostala intuitívne. Pracujem už niekoľko rokov vlastne s energiou, s podvedomím a podobne. Takže je to pre mňa taký logický ďalší krok na tej mojej ceste toho objavovania tých našich vnútorných darov a schopností a možností. A naozaj dostala som sa, hovorím, že náhodou, ale samozrejme náhody neexistujú. Takže vlastne vďaka sociálnym sieťam som objavila na Slovensku jednu facilitátorku, ku ktorej som išla a hneď po prvom kape som zostala úplne mimo, že je to naozaj, prešla som si rôznymi healingami, rôznymi technikami, aj v zahraničí, aj u nás na Slovensku a naozaj musím povedať, že je to jedna z najsilnejších techník, ktorá otvára vedomie. To je vlastne primárnym účelom kapu je otvárať vedomie. To uvoľňovanie a liečenie je až sekundárny účinok.